Vyjdi von. No poď vyjdi von, lebo ja to zasekám. To tu nebude vidieť. Čau. Čusík, busík, a to čaute, to som ja. A vítajte v našom prvom vlogu. Tak som svietil, počkaj, tam ukáž. Počkaj, to by som svietil na kameru. Nesvieti to? Počkaj. Tak, aha. Dobre. Tak poďme na to. Jo. Dobre, to dlho stíhame. Čaute. Takže dneska vás vítame. Počkaj. Zaveri dvere. Tak dneska vás vítame pri našom prvom vlogu, čo znamená, náš prvý vlog je... Co? No vidíte na tom kúpaka. Hejter! Vieš, čo to hejter znamená? Viem. Tak? Nech sa páči, môžeš odpovedať. Dobre. Takže, ako ma to napadlo? Prosím, asistent. Pán Poirot, pán Pomôcka som ho nazval. Napadlo ma to tak, že jednoducho ma začali hejterovať. Hejterovať. Dobre. Ako ma začali hejterovať? Miško, podľa. Bol to vlastne... Čo to bolo? Ja, bol to Matúš a Sky, náš bývalý channel, ktorého ma ten hajzl vyhodil, ale to nevadí. My ti to spočítame, Matúško. A ty si vás začal hejtrovať, rozklepem ťa, nič aj po tomto super upravenom videjku, to bude super, takže hejterovia sú tí ľudia, ktorí hejtujú a nadávajú im cez YouTube. Internet, je to veľmi drzké, ak by niečo. Takže týchto hejterov upozorňujem, aby to prestali robiť, lebo to je veľmi líňavé remeslo. Česne. Teraz tomu poviem čeliško. Dobre, to bolo stíham. Dobre. Keby to nemenilo, tak bolo stíham. Dobre. Tak! Tak, čo je to hejter? Hejter je, čo nadáva cez YouTube, je YouTube. Nadáva, sa vysmieva, napríklad, že len koľko má aký smiešný vlog. Ty kokos! Ale, Prepač. Ty už ideme, čakaj. Hop, takže je tu moja sestra, ktorá pribudla v natáčaniu, ale na tú kašlíme, pretože Výško dostáva trojku z dnešnej odpovede, ale nebolo to dobre, takže dvojku, ale si sa trošku sekal. Takže už viete, čo Ale tu je moja Monika. Sestra, buď ticho. To si dostriame, ale nie. Pravda. Takže hejter je, ak niečo hejtuje cez web. Ja radím, aby ste ma nehejtovali, pretože vám to spočítam, Matúško. A má tu svojho asistenta. A čo ti povie náš asistent? co ideš? No, takže Iško, teraz povedz, čo by si povedal Matúšovi, čo by ťa hejtoval. Takže ho povieš, že keď vyjde, tak ho môžeš čo? 3, 4, 7. Matúš, čau Matúš. Tak toto je môj nový vlog a ti odkazujem. Čau Matúš, toto je môj nový vlog a ja ti odkazujem, že toto, čo ty na mňa nadávaš a robíš na mňa všelijaké pointy. Tak to bolo dosť amatérske. Takže, ak sa vám dnešný vlog páči, dajte like. Ak sa vám dnešný vlog nepáči, dajte dislike. A potom môžete, čo môžete potom? Spínkať. Hej, bývaj dieťačka.